6, 7. Na letisku. Za chvíľu budeme letieť. Ešte už sme v Chile. Sme konečne na tejto stanici, kde sa dosú lietadlo. Už iba vlastne čakáme, kým letíme. Tam sú tu auta a lietadla. Slovensko samozrejme. No, my už tu iba počkáme do obedu. Vidím, že jedno lietadlo odlieta. Alebo niečo to si robí, že jazdí. Čakaj, my to budeme fajné ľudia bol. Tak my pôjdeme aj my možno. No, už približujeme. OK, ideme dole. Vezeme sa dole, tak to ešte potrvá. No, už sme skoro dole. Už sa blížime k cieľovej rovinke letu. No, už pomaly letíme. No, tam je naše lietadlo. Fajnové. No, to bude asi naše lietadlo. Hej, vyzerá fajnovo. Vidíte ho krásne. Do autobusu nastupujeme. No, fajné lietadlo tu je. A my už budeme cestovať. Tam tým, čo je vzadu. Vzadu sú nejaké miesta divné a už ideme. To iba na takých kusoch sme sa usmiezli. No už sme tu, tak konečne. Vôbec to netrvalo 5 minút. Nice. Hop. A sme tu. Pomaly ideme nastupovať do lietadla, takže už to bude zajímavé. Je nejaké vzadu ešte ďalšie. Ale tam nejdeme. Už ideme opustiť letisko, takže rozlučte sa s ním. Zakývam naposledy. Nastupujeme do lietadla. Pojeme na lietadlo, takže ideme na to. Okay, ideme do lietadla. Posledný výhľad na Bratislavu. Hop. A odchádzame. Medzi tým sme posedeli vlastne v lietadle, čakali sme let, ja som si počúval svoju hudbu a pozeral som sa hlavne na výhľad zvonka a dúfal, že lietadlo nepadne.
prázdne vzadu. To ešte môžem chodiť. No vlastne nemusím chodiť, lebo ja som sa mám nekonečné. Ešte keď krášem, tak som rýchlejší. Lietadlá. Wow. Tu ešte sme prileteli. A čakáme na Batošinu. No už je náš Batok konečne. Tu budeme hodne dlho čakať. Tam mŕte ľudí. To je prekrásne. Krásne. Ceste. To je moja izba. Vyzerá ten výhľad. Mi páli oči, hneď sa vám ozvem. Kúpil som si fajnové tenisky, čumte na to, ten dizajn je super. Takto, mám čáry, sú to Nike. Vyzerajú celkovo dosť cool. Let's go!
vím, že